No, takže sme na ulici Javorová 1357. Takto vyzerá novo zrekonštruovaný chodník, odkanalizovaný. Tu je jedna kanalizačná šachta úplne zapchatá, fajne sa tu robí jazero. Takto krásne a odborne nám spravili žľaby odvodňovacie, ktoré sa rozpadávajú, neodtekajú, zapchaté. Z potoka máme tu pekne, teda z chodníka máme potok, po ktorom nám to tu krásne všetko tečie popred panelák. Toto by takisto mal byť odvodňovací žľab, ktorý by mal vodu pekne odviesť. Samozrejme, že ju neodvádza, voda nám pekne tečie po chodníku. Máme tu potok. Krásne, úplne nádhera. Kebyže je zima a primrzne to, tak sa môžeme ísť sklzať. Fantázia. Tuto je ďalšia šachta, ukážková. Krásne všetko zapchaté, voda vyteká. Pekne, krásne nám tu tečie potôčik, bystrinka. Takže úplne profesionálne urobené odvodnenie, odkanalizovanie. Perfektné. Bazén. Výborne. Takže vidíme pekne chodník, ako nám tu tečie vodička. Krása, úplne krása. Paráda. Super. Potôčiky, vodičky. Pekne nám tečie takto vodička po chodníčku. Sice prší dosť intenzívne, ale tie zrážky sú vytrvalé. Pokiaľ by tá kanalizácia odvodnenie bolo spravené v poriadku a dobre, tak takýto malý dážď by mohlo kľudne zvládať a odvádzať preč a nie tiec po chodníku. Na videu to asi dobre vidieť nebude, ale je tu pekne potôčik na chodníku, ktorý sa vinie pekne pár 100 metrov až dozadu.